Balíme ďalšiu objednávku z K-Magic. Čistiaci balzam Zero, špeciálna verzia na pory, jemný jablkový peeling od Apie, ktorý krásne prečistí pleť, upokojujúca esencia z aloe vera od The Siam a sérum od Beauty of Joseon s výťažkami zo ženšeniu a slimačieho mucínu. Výživa a regenerácia v jednom. Pripravíme krabicu, označíme našou K-Magic pečiatkou a všetko do nej poukladáme. Produkty starostlivo zabalíme do hodvábneho papiera, aby boli chránené a pri rozbalovaní spravili radosť. Pridávame aj prekvapenie, látkovú masku ako darček. Nezabúdame na vzorky ďalších produktov, ktoré môžu rozšíriť skincare rutinu. Do krabice ide aj náš K-Magic token do nákupných košíkov. Pribalujeme aj letáček s tipmi, ako správne vrstviť produkty podľa 10-krokovej korejskej rutiny a nechýba ani zľavový kupón na ďalší nákup, malé poďakovanie za dôveru a podporu. Krabica sa opatrne zatvorí, zalepí a je pripravená na cestu. Od nás až na miesto určenia. Ak chcete balenie svojej objednávky vidieť aj vy, určite nám napíšte. Všetko na kmagic.sk.